Čo sa musí stať, aby nastal bull market? Tak toto je asi otázka, ktorú sa pýtajú všetci, kedy nastane bull market, z akej hodnoty nastane bull market, no a jednoducho, čo sa musí stať, aby sa tie trhy otočili a v jednoduchosti išli hore. Tak práve na to sa úplne teoreticky a laicky pozrieme v tomto videu ktoré nepôjde úplne do veľkých detajlov, pretože si myslím, že je to zbytočné, tá história sa nikdy neopakuje úplne presne do detajlu, že by sme museli ísť do úplných detajlov, ale poďme sa pozrieť na tie najzaujímavejšie a asi aj najdôležitejšie faktory, kedy by sa kryptotrh mohol naozaj otočiť do bull marketu. Poďme na to. No ak vám tieto videá nestačia a radi by ste mali analýzy, grafy, bitcoin, altcoiny, hodl alebo rôzne obchody či ekonomickú situáciu po ruke, tak sa pridajte do nášho discordového kanálu, kde všetko toto aktualizujeme každý jeden deň a navyše tam máte k dispozícii aj chat. Link nájdete dole v popise. No a ďalej nás môžete samozrejme sledovať na sociálnych sieťach ako Twitter, Trader 2.0, Facebook, Jakub Kraľovanský pomočka Trader 2.0 a Instagram, Bitcoin Potržník TRADER 2.0. Poďme na video. Na úvod tohto videa poviem, že neexistuje žiadny svätý grál alebo len jedna príčina, ktorá by spôsobila, že by jednoducho Bitcoin išiel do bull marketu. To znamená, že ak čakáte jednoducho na nejakú jednu správu, ktorá by ten trh otočila, tak zrejme to nebude len jedna správa, ale bude to súhrn nejakých udalostí alebo niečoho, čo už sme si dlhší čas mohli všímať. A ten trh zrejme neotočí len jedna jediná správa, ale tých udalostí a súhrnou okolností bude potreba viac. Poďme sa pozrieť do minulosti. Najskôr sa poďme pozrieť na to, čo ten trh otočilo v poslednom cykle, čo by to mohlo byť teraz, no a čo sa vlastne medzi tým zmenilo, čo, na čo sa už musíme pozerať ináč. Takže poďme na to. Čo sa podľa mňa už zásadne zmenilo, tak je to, že Bitcoin už oveľa viac koreluje s tými klasickými trhmi, ako tomu bolo v minulosti. No a tu na napríklad vidíme posledné dve dná na SP500 to bolo v raz, vlastne v decembri 2018, áno, presne, vtedy mal dno aj Bitcoin a zhruba 3000 dolárov. A takisto bol to tento crash v marci 2020, áno, vtedy mal crash aj Bitcoin. Čiže vidíme, že Bitcoin sa začína dosť podobať na graf SNP 500, ale poďme sa pozrieť a zopakovať si, čo sa vlastne dialo tu na týchto dnách. Tak za prvé, čo sa vlastne dialo tu, bolo to v období od nejakého novembra 2018 až do apríla. 2019, tak v tomto období za prvé bol takisto na dne aj S&P 500. Hej, videli sme tam ten spike, ktorý som pred chvíľu ukazoval, čiže na dne bolo aj S&P 500 a na dne bol aj Bitcoin. Za druhé, keď sa pozrieme na objemy, tak tu na v tejto časti sa vo veľkom akumulovalo. Za tretie, keď sa pozrieme vlastne na celkový ten cyklus, tak Bitcoin už bol nejakých odpísaných 84% od svojho maxima. Čiže tu nás hoda okolností priniesla jednoducho to, že Bitcoin už bol v dostatočnej korekcii, z hodou okolností vtedy aj S&P 500 klesalo a prišli tu veľké nákupné objemy a možno aj to spôsobilo to, že ten Bitcoin išiel do, ta do takejto rally. A toto obdobie je ešte charakteristické tým, že v tomto období Fed zachránil práve SNP 500 a keď sa pozrieme na e, december 2018, tak to bolo práve obdobie, kedy vlastne Fed už prestal zvyšovať úrokové sadzby. Hej, vidíme to jednoducho tu a tým pádom nie len Bitcoin, ale aj S&P 500 sa ako keby odrazilo z toho dna a ten bull market ďalej pokračoval. To S&P 500 sa takisto odrazilo z dna a ten bull market na S&P 500 pokračoval a tu na samozrejme pokračoval nejaký rast, ale ten rast nešiel na nové high. Ale toto obdobie bolo charakteristické tým, že čo sa týka prepadu bolo dostatočné, Mali sme formáciu na dne, k tomu si ešte takisto povieme ďalej. Úrokové sádzby už sa prestali zvyšovať, takže bol to impuls pre S&P 500 a takisto sa tam dali rôzne ďalšie stimuli, čo spôsobilo to, že S&P 500 v tomto čase sa jednoducho odrazilo a vidíme to tu. Hej. Takže to bolo charakteristické vlastne na tom dne 2018. Na teraz si poďme povedať o tomto dne 2020, to ešte máme asi všetci v živej pamäti. Uh, prišlo tam to, čo tam prišlo, celý svet sa uzavrel S&P 500 takisto ako všetky trhy radikálnym spôsobom padli v podstate 35% do 35 dní bola tam obrovská panika, hrozil v podstate koniec sveta a podobné no a v tomto čase znova, keď Bitcoin bol v tom obrovskom prepate a takisto S&P 500 v podstate celé trhy tak prišlo jednoducho to, že Fed znova... Znížil úroky absolútne na nulu, čiže úrokové sadzby od Fedu boli na nule a takisto sa v obrovskom, to sa nedá povedať ani že vo veľkom, ale v obrovskom a v podstate v najväčšom histórii začali tlačiť peniaze. Čiže ten graf vyzeral preto takýmto spôsobom a preto sme tam mali ten výšej brekavery, ku ktorému sa takisto dostaneme, že... Išli sme okamžite, dá sa povedať, na nejaké nové maximum, a pre Bitcoin to takisto bolo dno, pretože v tomto momente sa začalo tlačiť 120 miliard dolárov mesačne, úroky boli na nule a dokonca tam prišli aj nejaké vrtulníkové peniaze, paychecky, 1200 dolárové poukážky a podobne. Čiže takto vyzerali, dá sa povedať, nejaké posledné dve dna alebo dve low. Vidíme, že táto korekcia je úplne iná, pretože za prvé trvá už nejaký dlhší čas, máme momentálne nejakú inú situáciu, ale keď sa pozrieme vlastne na tie posledné korekcie, ktoré tu boli, tak tie korekcie boli, dá sa povedať, celkom rýchlo vytiahnuté a v týchto posledných dvoch low, ktoré Bitcoin mal, tak vieme, že aj low roku 2018, aj low marec a apríl 2020 bolo low takisto ako pre Bitcoin, takisto aj pre SP a zasiahla tam nejaká vyššia sila a tá vyššia sila boli jednoducho Fed. Čiže tu na už vidíme nejaké porovnanie s tými minulými rokmi a no poďme sa pozrieť vlastne na tú aktuálnu situáciu a to, čo sa vo svojej podstate teraz zmenilo. Takisto sme tu na v korekcii, no a aktuálne sa peniaze tlačiť nemôžu, pretože tu máme práve ten problém inflácie. Čiže ak sa pozrieme na tento cyklus, tak vidíme, že není dostatočný, pretože ak sa pozrieme len na časové hľadisko, 371 dní, a toto bolo nejakých 819 dní, čiže... Ak by sme mali byť naozaj na tom najbližšom low, tak 371 dní je zhruba niekde tu. Hovoríme o tom, že tie cykly sa naťahujú a tým pádom ešte z časového hľadiska máme naozaj dostatok času na to, aby sme klesali alebo išli do strany. Čiže z hľadiska cyklu nemôžeme povedať, že by už sme mali nájsť dno. Z hľadiska toho posledného cyklu. Navyše, tam máme vlastne tú infláciu, úroky sa zvyšujú a tieto všetky faktory. Čiže ktoré sú tie faktory, ktoré by mohli spôsobiť ten bull market. Jednoznačne sú to úrokové sadzby. Ako náhle, kvôli nejakej situácii pôjdu úrokové sadzby na nolu, to znamená, že tá korekcia tá. Ten výplach tých klasických trhov už bude tak jednoducho veľký, tak neúnosný. Napríklad, že SP500 tu bude ďalej klesať a napríklad budeme v takejto fáze, že SP500 už bude niekde tu a tá inflácia už nejakým spôsobom bude pod kontrolou a tie úrokové sadzby sa znova dajú na nulu, tak naozaj teoreticky môže prísť low a bull market. To isté platí aj o tlačení peniazy ako náhle vidíme, že tu peniaze sa naopak berú z obehu čiže tie peniaze, ktoré sa tu natlačili tak postupne sa začínajú z toho obehu strácať z tej súvahy, balanc, šitky fedu, ako náhle sa znova peniaze začnú nejakým spôsobom tlačiť tak môžeme vidieť low celého tohto bear marketu. Takisto by som dal ešte za zmienku stock to flow model, ktorý podľa mňa už nie je úplne až tak platný, ale nezatracoval by som ešte tie halvingy, pretože na krypte platí jednoduché pravidlo, že jednoducho v okolí halvingu je to väčšinou nuda, rok po halvingu máme veľký bear market, to platilo tu v roku 2016, rok po halvingu veľký bear market, rok po halvingu veľký bear market, Čiže môžeme zhruba čakať, že do toho halvingu, čo ja viem, do začiatku roka 2024 to naozaj bude nejaký bear market nuda, ale koniec roka 2024 a 2025 by naozaj mohol byť zase nejaký bull market. Čiže takisto, keď už sa nebudeme mať čoho chytiť, môžeme sa stále pozrieť na tieto stock to flow modely, ktoré za mňa už teda nie sú až tak presné, ale v minulosti viac menej fungovali a môže nám to ukazovať ako keby Jeden aspekt z tých veľa, ktoré proste máme, hej. Úplne by som sa o toto neopieral. Za mňa absolútnou alfou a omegou bude to, v akom stave bude S&P 500, v akom stave budú úrokové sadzby, v akom stave bude tlačenie peňazí. Toto podľa mňa bude mať primárny dopad aj na to, akým spôsobom sa bude Bitcoin vyvíjať. To čo ešte však môže mať dopad je práve ten stock to flow model, môže to vplyvniť halving, pretože tá kryptokomunita je stále na ten halving naviazaná, môže na to jednoducho špekulovať. Takisto bude veľmi dôležité sledovať hash rate, čiže my potrebujeme aby bitcoin jednoducho išiel do toho bull marketu, potrebujeme aby nám neustále rástol a rástol ten hash rate to znamená, že budem takisto pozerať hash rate. Na to, čo takisto bude dôležité, bude akumulácia od nejakých inštitúcií. Čiže mám tu rôzne inštitúcie, rôzne etf -ka. neviem z nejakého dôvodu, tu už nie je grayscale. Čiže potrebujem sledovať inštitúcie, potrebujem sledovať etf potrebujem sledovať Grayscale, Michaela Saylora, proste Blackrock, ďalšie rôzne insidery a potrebujem tam vidieť akumuláciu. Vidím, že tu na jednoducho akumulácia nenastáva, takisto Grayscale momentálne žiadnu akumuláciu nemá, čiže aj to je jeden dielik skladačky, že jednoducho tam tie nákupy nie sú. Ak si pozrete napríklad Twitter z roku 2020, alebo z obdobia, kedy sme vlastne boli v okolí halvingu, presne z tohto obdobia, kedy sme boli medzi 4 a 10 tisíc dolárov, tak tam e, len spoločnosť Grayscale nakupovala viac bitcoinov ako sa v tom čase vyťažilo. Na toto my jednoducho potrebujeme vidieť z tých on-chain analýz, my potrebujeme vidieť, že tie veľké fondy, ETF fondy, ten BlackRock a všetky tieto inštitúcie proste akumulujú a vidíme tam zvýšený počet tých nakúpených bitcoinov. No a keď sa pozriem čisto na technickú analýzu, tak ako väčšinou vyzerá to dno, tak ono vyzerá dvomi spôsobmi. Na S&P 500 je to jasné, SNP SP 500 má len dva for, dve formy dna a je to buď takéto proste rýchle väčko, kde v tomto bode v drvivej väčšine zasahuje Fed. Hej, čiže ako náhle nám nastane takýto voľný pád a dajme tomu tá inflácia už bude svojím spôsobom nejako ukorigovaná, nastane nám takýto voľný pád a tu na zasiahne Fed a začne tlačiť peniaze, začne znižovať úroky tak je veľká šanca, že sme našli dno ako na S&P 500, tak aj na Bitcoine. Čiže toto je prvý typ dna, takzvané rýchle V. Toto rýchle V sa nazýva preto rýchle V, lebo je okamžite vyťahnuté, lenže čo je absolútne zásadné, tak to je to, že v tomto bode, v tomto bode, keď to proste všetko vyzerá stratené, ak si pamätáte ten vlastne marec 2020, tu sa dokonca zatvárala burza, pretože niekoľko dní po sebe jednoducho boli prepady, tak sa niektoré dni ani neobchodovalo, dokonca sa tu zakázalo šortovať, zakázalo sa predávať. Absolutne kľúčové je, aby v tomto bode celého výplachu prišiel FED a povedal, zni, dobre, Uvedomujeme si to, znižujeme úroky, začíname tlačiť peniaze. A práve keď sa toto stane, tak to spôsobí to, že ten graf pôjde hore. Ak my budeme len padať, ale Fed nebude nič robiť, tak proste budeme ďalej len padať. Hej, to je potrebné si, si uvedomiť, že rýchle večko neznamená to, že tu príde tak obrovský nákup, že jednoducho to vytlačí, to áno, lenže tu musí pri stimul tu musí prísť nejaký stimul, aby vlastne prišiel tak obrovský nákup a to celé vytlačil. A ten stimul je úplne jasný a vidieť ho tu. Čiže to sú za mňa dva najväčšie dôvody. Toto je jeden typ dna, ktorý je možný. Na druhý typ dna, je na S&P 500 nejaký takýto range, hej, nechutný, čiže proste sa pôjde nejakým spôsobom, hej, sa pôjde dole, potom zase hore, potom dole, potom zase hore a proste bude to niečo takéto dlhé, nechutné, čo nám kľudne môže hroziť. To by bolo S&P 500 no a poďme sa pozrieť na... Na Bitcoin. Čo sa týka Bitcoinu, tak tie typy dna sú v podstate dosť podobné. A tu už si dám denný range, nemusíme ani logaritmicky, pretože keď sa pozrieme na tie dna, sú to vlastne nejaké nechutné range, hej, niečo takéto, čo môže mať formu, tu nám možno niekto vidí nejaký falling wedge, hej, cez tie knoty, čiže môže to mať formu nejakého channelu, falling wedgeu, úplne typické sú tam vlastne takéto knoty, ktoré sú vyťahované, úplne typické je, že sa tam proste chodí knotmi na novelov, hej, že ako náhle máte novelov, tak tu príde proste bomba a každý si myslí, že už je to stratené. Čiže sú to takéto nechutné range, kde vás to neustále vyplachuje tými knotmi, takisto vás to vyplachuje týmito vlastne fake rally, a je to takzvaný range, ktorý proste môže mať nejakú takúto formu, ale tých foriem je strašne veľa. Hej, tých foriem je veľa a môže mať to, že proste dopadneme na dno, spravíme vrchol, potom tu pôjdeme takto, tu pôjdeme takto hej, a nejako takto to bude vyzerať. Čiže úplne niečo podobné ako tu, alebo dokonca aj niečo podobné ako momentálne tu. Hej, aj toto môže byť nejakým spôsobom svoj typ dna. Aj toto môže byť nejakým svojím spôsobom typ dna, ktorý môžeme častokrát na tom Bitcoine vidieť. Čiže je to naozaj nejaký range, ktorý je nechutný, e, väčšinou je pod trendovkou, čiže aj preto je možnosť, že tu nám môže naozaj nastať bear market rally, pretože aj tu nás sme napríklad pod touto trendovkou. Čiže bude to vyzerať proste ako nejaké zdochynanie na dne, kde si ešte povedzme o fundamente. No tak v tomto čase a my to vidíme proste teraz fundament, nenájdete skoro žiadny pozitívny. V tomto čase, keď sa pozrieme na Bitcoin, je to aktuálna situácia, čiže to vidíme presne, tak je fundament taký, že zoberte si, že príde BlackRock, No a BlackRock je najväčší správca aktív a BlackRock príde a povie, že svojim bohatým inštitucionálnym klientom ide ponúkať Bitcoin a s tým trhom to nič nespraví. No a potom tu prichádzajú potom tu prichádzajú informácie, že Bitcoin je podvod, že Bitcoin nefunguje a teraz taký článok. Potom zrazu Česká sporiteľňa upozorňuje na kryptomeny a dáva proste nevhodnú reklamu, ako keď človek zainvestuje do kryptovien, tak po pár mesiacoch nič nemá. A sú to také vtípky, je to neustále proste niečo zlé. Sem tam sa vyťahne nejaká regu regulácia, sem tam sa vyťahne niečo s Čínou. A vy keď sa pozriete na ten fundament alebo celkovo sentimentu náladu ľudí, tak vlastne je to všetko extrémne negatívne. Všetko to vyzerá tak, že pomaly bitcoin ide končiť. Všetko to vyzerá tak, že nikoho to nebaví. E, nikto to nejako už nesleduje a proste tí ľudia sú absolútne odovzdaní. Hej. Čiže keď uvidíte takýto range, s tým, že napríklad veľmi negatívny fundament, akumulujú tam už inštitúcie, prichádza tam napríklad Grayscale alebo nejaký nový hráč, úroky sa pomaly znižujú alebo sa začínajú tlačiť peniaze alebo tam prichádzajú nejaké objemy, tak môžeme hovoriť naozaj o tom, že by to teoreticky mohlo byť nejaké dno. Na ten druhý typ dna je úplne rovnaký ako v podstate na S&P a to je tzv. ten V-shape recovery, čiže to znamená niečo takéto, ale znova tu musí zasiahnuť nejaká vyššia sila. V krypto prípade to môže byť, že tu na samozrejme pôjdu úroky nízko alebo sa začnú tlačiť peniaze, alebo v tomto bode príde k nejakému naozaj extrémnemu zlomu, že nejaká inštitúcia alebo zo skupenie alebo nejaký insider alebo niečo začne skupovať tak obrovské množstvo bitcoinov, že sám alebo možno tie inštitúcie už dokopy pod nejakým vplyvom začnú ťahať jednoducho tú cenu Bitcoinu smerom nahor. Čiže kedy príde bull market? Tak bull market z hľadiska minulosti väčšinou prichádza vtedy, keď úroky padajú na nulu. Bull market väčšinou prichádza vtedy, keď sa tlačia peniaze. Bull market väčšinou prichádza rok po halvingu, ale hovorím, toto je len teoretický model. Bull market väčšinou prichádza vtedy, keď hash rate atakuje maxima, ako sme videli tu aj tu. Na bull market hlavne prichádza vtedy, keď je enormný, obrovský nákupný tlak od inštitúcií, ktorý zatiaľ nevidíme. Čiže čo by som si ja všímal? Z hľadiska grafu je to úplne jasné, všímajte si proste nejaký nechutný range, tak ako som vám ukázal, alebo nejaký vyšší brekovery, všímajte si úrokové sadzby, všímajte si tlačenie peňazí, všímajte si inštitúcie, všímajte si príliv a odliv bitcoinov, všímajte si to, či nejaké inštitúcie akumulujú, Hej. ako akumulujú, všetko to vieme vyčítať z on-chain analýz, všímajte si tie subjekty, ktoré na kryptotrhu sú, všímajte si celkovo ten sentiment ľudí, či už je o to záujem, všímajte si banky, čo robia, kam posielajú peniaze, no a všímajte si jednoducho rôzne ďalšie inštitúcie, všímajte si hash rate, všímajte si ťažiarov, no a bull market zrejme nespustí len tak jedna nejaká správa typu, že BlackRock nakupuje, ale bude to zrejme súhrn nejakých správ, to znamená, že ak uvidíme napríklad nejakú formáciu dna, ako som vám ukázal na tom grafe, do toho budeme vidieť, že napríklad hash rate je na maxime. Do toho napríklad budeme vidieť, že sú tam inštitúcie, napríklad GrayScale, BlackRock a rôzne ďalšie, ktoré vo veľkom nakupujú a budeme vidieť tie krivky, že sa zvyšujú tie nákupy. Do toho budeme vidieť, že napríklad ten Fed naozaj môže začať zachraňovať to S&P 500 a ten trh, tak je veľká šanca, že sme naozaj na dne. Ale ako hovorím, bude to zrejme z hluk viacerých faktorov, čiže ten trh sa neotočil tak, na, ak by som si mal ja vybrať úplne top faktory, ktoré by ten trh mohli otočiť, tak sú to samozrejme úrokové sadzby a sú to samozrejme tlačenie peňazí. A za mňa absolútne alfa omega je znova, zopakujem ten systém padajúceho hovna, že ak je pre Bitcoin a pre S&P 500 absolútne kľúčové úrokové sadzby a tlačenie peňazí, tak úrokové sadzby môžu ísť dole vtedy, a peniaze sa môžu začať tlačiť vtedy, ak bude v nejakých normálnych hladinách inflácia. Čiže ja osobne si myslím, kým tu bude vysoká inflácia, tak úroky dole nepôjdu. Kým tu bude vysoká inflácia, tak sa tlačiť peniaze nejako vo veľkom, že by nás dostali na nové ATH nebudú. A preto osobne si nemyslím, že v roku 2023 uvidíme na krypte alebo na bitcoine bull market, ktorý by nás doniesol na nové ATH. To si osobne nemyslím, ako náhle sa tá inflácia dá nejakým spôsobom dokopy tak si myslím, že naozaj tie úroky by mohli ísť nižšie, mohli by sa zase tlačiť peniaze, mohli by sa tie trhy nejakým spôsobom začať zachraňovať. A do toho, ak prídu aj tie ďalšie veci, že tie inštitúcie začnú akumulovať, celkom nám to vychádza znova aj do toho halvingu, keď si všimnete, že 2023 by malo byť ešte také nič, 2024 tu máme halving, celkovo nám to naozaj zo srandy vychádza, tak ak sa spoja tieto faktory dokopy, tak si naozaj myslím, že v roku 2024 by už ten bull market mohol zhruba začať na toto sú tie zásadné faktory, ktoré podľa mňa budú mať na to vplyv. Ak sú nejaké ďalšie faktory, kľudne mi napíšte do komentárov, čo si myslíte, že, vy, čo si myslíte, že by podľa vás mohlo zásadným spôsobom ovplyvniť to, kedy začne bull market na krypte. Za mňa je to všetko na no my sa vidíme pri ďalších videách. Čauko.